Joukedy, čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom novom videu a toto nové video bude výnimočné preto, lebo si zahráme Roblox a na Robloxe si zahráme Grow a Garden, ale nie jednotku, ale dvojku. Čiže vyšla nejaká dvojka, ja už som toto hral, hej, to vám nebudem klamať, že nie. A zasadil som si tu aj banán, ktorý bol celkom drahý. No proste toho tu mám viacej. Teraz si všetko takto pekne pozbieram. A ja by som bol rád, keby som mal niečo dobré. Tunak. A neviem, prečo mi nejako zhnedli. Mne zhnedli rastliny. Prečo? To ma zaujíma, že prečo. To nie je dobré, že mi zhnedli rastliny. Deal. Čo som dostal? No, takže každopádne budem sa snažiť niekomu čmajznúť čo najlepšiu rastlinu, lebo v Grow Garden 2 sa čmajzuje rastlina kľudne zadarmo. Proste si môžete prísť k nejakému fofu, čmajznúť mu toto a ísť iba k svojej. Krása. To je všetko. Naozaj všetko toto je. A proste takto môžem stolovať, proste, to čo má, toto je, to je mango? Nejaké veľčie mango. Prečo sa mi toto nedá stilnúť? Prečo sa mi nedá stilnúť jeho veci? Kto má tu najväčšiu záhradu, čo tu je? No ukáž, koľko to stojí. Tak to nič. To nič. Dúfam, že mi nekradnú mne niečo. Okej, kúpim si kaktus. Ja tie moje vecičky asi polejem, lebo to nevyzerá dobre. Že nejako mi zasiveli, nezhnedli, ale proste mi neviem, čo sa s nimi stalo. Takže ich budem musieť krásne takto poliať. Ja nemám na to peniaze. Ne. Prasklý hrníček. A banány zoberem. Banány tie by mi zarobili, nie? Nie, však toto není joj, ja mám za to bugol. Dúfam, že je toto len dočasné. Že to nebude nejako navždy. Nakoniec som zistil, že toto len treba poliať krhlou. Takže mám krásny strom opäť. Preto ja som si dával viac tak na kopu, aj keď som to začal hrávať, lebo proste prečo nie? Ale samozrejme, ja som to už hral, hej, vyskúšal som to. Ale tak na kamere som to ešte neskúšal. Čo som stlačil? 100 iba? Veď za to si nekúpim, čo je tunak? Oni sú tunak, tieto, ono sa dá aj kúpiť aj. Čo to je? Ale samozrejme, ja si chcem šetriť na Kuričky sladučké, sme chutné, žlté, dobručké, zješ nás hneď, kukuričky bonduel. Samozrejme, treba si šetriť na kukuričky bonduel, lebo proste kukuričky sú kukuričky bonduel. A už mi rastie pomaly aj ten kaktus, som si všimol. To nemôžem len tak stylnúť. Viete, ale halo moto. Čo, ja mám plnú záhradu, či čo? Čo? Okej, idem do svojej záhrady. Veď, ale proste tak prečo si to nemôžem len tak stylnúť? Ja chcem stylnúť niečo. Nejde. Proste nejde. Aká Capybara Garden? Ona zamknutá. Jak si zamknú záhradu?
To bude pay to win nejako. Nejako fakt, že to bude pay to win. Či si zamknúť záhradu. Ďalej, tak halo. Ja aj to musím dať. Cápek má 3 metrovú záhradu. A tento nejaký Fabián. Keď idem Fabiánovi stylnúť veci. Ale nemajú. Nie. Jaha, to môžem iba to? Krásne veľké jablká mi narástli. Jo, 1000. OK. Dobre, budú tu na kukuričky? Nie sú tu na kukuričky. Dobre, idem poliať svoju záhradku. OK, ešte, že všetko mám na kope. Kámo. Tak. Krása. Čo? Ja som chytil mutáciu. Či? Čo je toto? Ja to hrám, že druhýkrát, hej? Tu Grow Garden 2. Ja kopec vecí tu neviem, čo sa robí. Hral som normálne Grow Garden, ale... Kamo, počkám na ďalšiu noc, no. To mi jediné zostáva. Krásne som zistil, že prečo tu sú tie bodky, kámo, nejaké partikle, či čo to je. Mne rastie dúhový banán. Som rád, že mi rastie banán, lebo to zarobím. To je moje to najlepšie ovocie. Keď tak? Wow. A ako si zamknem onú záhradu? Každý si to vie zamknúť. Kaktus rastia za hodinu. Škoda. Tak ak na tomto videu bude, dajme tomu nejaké 3 lajky, tak urobím video normálne z Grow Garden, alebo také, že prečo nie? Veď prečo nie? Ak to budete chcieť a ak tam dáte, ja neviem, 6 lajkov, tak urobím video, ako pushujem Melody na Power 1. A na Prestige ešte k tomu. Sice ja ju mám na nejakej 500, neviem, tak nejako. Už mi to rastie, už mi to fajne rastie. Krása, vyrastlo mi gigantické tomato. Musím to predať všetko, samozrejme, lebo posunak je inventár. 6-kilové tomato. Ty vole. Ja neviem prečo, ale ja som z toho proste rád. Som proste nadšený, že mi padlo 6-kilové tomato. A banány, už zo pár banánov mám hotových, len tam sa musím dostať prvej. Tak. Krása. Ešte mi tento rastie a tento ešte. Tak krásne sa môžete. Keď sa nudíte, tak sa môžete kúkať, ako to rastie. Neviem, bude vám to sa to dobre kúkať, ja neviem. Tu na koľko má rajčat. No, preto to by som ja chcel mať takú záhradu, že natlačenú, lebo si kúpim jednu krhlu a polejem všetky. Takže ja si idem šetriť, dúfam, že do ďalšieho videa, alebo proste do nejakého iného budem už na tom lepšie. Stiaľ, na tom nie som najlepšie. Jo, banán je epic, to bol pokrok, keď som si hneď na prvom kúpil banán. A kukuričky bonduel. A to dobre rastie tie kukurice. OK. Už ide byť noc. 3, 2, 1. Hurá. A už je noc. A už idem kradnúť. No ale prečo? Ale normálne mier mi na veľký kaktus. Toto je hra roka. Dúfam, že mi nejdú ukradnúť môj krásny banán,
ktorý sa mi takto krásne ligoce. No, stylujem. Let's go! OK. Znovu. To je IQ men toto. Ja nemôžem stylnúť dve veci naraz. Aha. Ja už ani nemôžem stylovať. Mám asi plný inventár, ja neviem. Krása, zarobil som veľa. No ty nejdeš tu na nejaký Fabián, kámo. Ty nejdeš tu. Dobre, OK. Berem zlaté tomato. Let's go. OK, asi ja za jednu noc môžem stylnúť asi iba jedno. Jo, asi som to tak pochopil. Som dobre zarobil, teraz by som si mohol kúpiť kukuričky Bonduel, prosím. Mushroom. Tak si kúpim mushroom. Kámo, prosím. Ne, ona to čmajdla. Ne, prasklý hrníček. No nič. Kukuričky Bonduel! A nič iné není, takže samozrejme to najlepšie kupujem. Kukuričky. Bum, vykúpil som všetko. Teraz si to idem iba zasadiť. Funguj! Táto hra je fakt, takedy vôbec nefunguje. OK, no nič. Krása, síce som všetko pobral, vynarastli. No nemôžem vám ukázať aké, lebo to nefunguje. Urobil som na to jitter click, aby som to vôbec zasadil. Aj na jednom, aj na druhom. Dobre som zarobil. Som si mal kúpiť tulipy. Ach joj. A už mám aj toto. Dobre, selnem si to. Nie, veď ale funguj. Tak. Krása. OK, takže aby to bolo asi všetko, nezabudnite zanechať like, odber, zvonček a my sa vidíme u ďalšieho videa, takže čaute.